Pekný deň alebo pekný večer, podľa toho, kedy pozeráte toto video. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS. Už 9. rok, čas rýchlo beží a rada by som vám predstavila náš najnovší produkt, ktorý vyšiel v decembri, začiatkom decembra a je aktuálny práve v tomto chrípkovom období, v tomto vírusovom období. Takže si vypočujte bližšie informácie o tomto produkte. Ja spustím prezentáciu, chvíľku strpenia. Mhm. Ešte chvíľku. Trošku sme preskočili asi. Áno. Takže, aby sa mi to lepšie... Je to produkt, ako vidíte, QBE 11, je to výživový doplnok v kapsulách a obsahuje mnoho aktívnych látok. Obsahuje toto balenie 60 mäkkých kapsul. Ako vidíte, cena je 48 eur bez DPH. Prečo potrebujeme práve tento produkt? Obsahuje veľa dôležitých zložiek, ktoré samo o sebe poznáte, ako napríklad zinok, vitamín D, vitamín C, ale obsahuje aj látky, ktoré poznáte trošku menej, ako napríklad kvercetín, beta-glukán, pyknogenol napríklad, alebo jednoducho rozoberieme si všetky tie zloženia. Dôležité je vedieť, že vlastne tento produkt obsahuje aktívne zložky definované v protokole Svetovej zdravotníckej organizácie na neutralizáciu hrotových proteínov, takže je takou účinnou pomôckou v prípade problémov súvisiacich s postcovidovými problémami, ktoré vedú vlastne k oslabeniu imunitného systému, takzvané na odstránenie toho hrotu proteínu. Takže ideme podľa protokolu. Treba vedieť, že tak ako vždy všetky produkty u nás v HLBS, tak aj tu sa dá povedať, že synergia zložiek a presné nadávkovanie množstva jednotlivých zložiek je tu ten zázračný, by som povedala. A ak sa pamätáte, aj počas covidu, a to platí na všetky tieto vírusové ochorenia, teraz ich máme znova nejaké zmutované, tak aj tam bol predpísaný jeden protokol, aj počas covidu. Niektorí sme sa toho držali. A tým bol zinok, vitamín D, vitamín C a mnoho ďalších, ktoré nám boli povedané, boli v tom protokole, ktoré neboli síce publikovateľné, ale jednoducho my, ktorí sme sa k tomu dostali, tak sme užívali a naozaj ten priebeh bol dobrý. O tom sme nemali samozrejme možnosť vedieť, to už až ukázal čas, že naozaj koľko je tých postcovidových problémov, už aj kto prekonal, dlhodobo pretrváva kašel, dlhodobo nejaké respiračné ochorenia, oslabená imunita, neustále sme chorí a tak ďalej. A samozrejme to platí aj pre tých, ktorí boli očkovaní covidovými vakcínami, ale aj pre tých, ktorí prekonali nejaký covid. Takže je to ináč obecne aj na takú dobrú imunitu. Prevencia na našu imunitu voči rôznym týmto vírusovým chorobám a ako všetky naše produkty vieme s ním pôsobiť aj na iné orgány, aj na iné
choroby. Pozrime sa na to zloženie, na tie účinné látky. Tu máte dávkovanie v dvoch kapsulách, čo obsahuje našu dôležitú zložku huminovej kyseliny. Takže aj to obsahuje kurkumín, zinok, ale pôjdeme všetko pekne po poriadku. Dôležité je vedieť, že obsahuje aj vitamín C. Čo sa stane, keď máte vírus, tak samozrejme automaticky si kúpite vitamín C, kupujete si zinok a kupujete si ostatné vitamín D, ostatné zložky. Toto máte všetko jedno. Presne aj to množstvo, ktoré obsahuje, nemusíte vymýšľať, lebo je presne v tých dvoch kapsulách, ktoré ja odporúčam prevenčne, keď už je vzniknutá choroba podľa toho, aký je priebeh, tak odporúčam aj 3x2 kusy v priebehu povedzme 5 dní, čiže ráno 2 kapsuly, na obed 2 kapsuly, večer 2 kapsuly a potom už, keď je vám samozrejme lepšie, tak už potom znížiť na 3x1 a potom naozaj tá prevencia 2x1. Kľudne môžete dať aj detičkám. Ja som svojim vnúčatám vysypala z tej jednej kapsulky štvrťku, povedzme, takému 3-ročnému dieťaťu, dala na lyžičku trošku z IMS-8, ktorý ho poznáte, a jednoducho takto to na lyžičke vypili. Vitamín C je tam, prosím vás, NaL askorbát, čiže askorbát sodný. Práve tento druh C vitamínu je ten, ktorý máme aj v produkte CBR7, ktorý je neškodný na žalúdok, nemáte od tohto vitamínu C žiadne hnačky, môžu ho ľudia aj s refluxom, nie sú žiadne žalúdočné problémy. A práve vitamín C je veľmi dôležitý pri imunite, pri vírusových ochoreniach, pretože zvyšuje produkciu bielých krviniek, a ktoré sú nevyhnutné v boji práve proti infekciám. Potom sú tam humínové kyseliny. Humínové kyseliny, o tom nejdem rozprávať, máme zvlášť video o humínových kyselinách a dalo by sa o nich rozprávať aj hodiny. Majú výborný detoxikačný účinok, odstraňujú všetky ťažké kovy, toxíny, škodlivé látky a čo je najdôležitejšie, je to tam z toho hľadiska, že podporujú vstrebávanie ostatných minerálov, vitamínov, aminokyselín, čiže vstrebávanie všetkých tých živín. Čiže podporuje takisto aj našu črevnú flóru. Vieme, že tam je 80% imunity, takže tým vlastne podporuje takisto imunitný systém. No a potom je tam ďalšia zložka, je tam kvercetín a je to vlastne flavonoid, je to flavonoidná zlúčenina, ktorá sa bežne vyskytuje v rastlinkách. A štúdie, o tomto vám poviem trošku viac, lebo práve kvercetín je veľmi dôležitá zložka v boji proti vírusovým ochoreniam. A štúdie ukazujú a ukázali, 3 roky sme pracovali na tomto produkte, že môže zabrániť šíreniu vírusov, vrátane chrípky a koronavírusov. Takisto ten kvercetín má veľmi dobrý vplyv na cukrovku, čiže kto má cukrovku, rôzne problémy so srdiečkom. Takže a práve tento kvercetín sa považuje podľa toho protokolu WHO za najúčinnejší je to pomocník pri odstraňovaní tých hrotových bielkovín, čiže tých spike proteínov, takisto znižuje zápal. Ale poďme sa trošku pozrieť o tom, aby sme pochopili, ako funguje naše telo, tak by sme mali poznať niektoré chemické procesy, ktoré v ňom prebiehajú. A jedným z najdôležitejších systémov
ľudskom tele je práve imunitný systém, ktorého úlohou je chrániť organizmus pred cudzorodými látkami. A také termíny ako voľný radikál a antioxidant ste už určite počuli a dosť často, ale nie vždy tomu rozumieme. A tak sa trošku pozrime, že čo sú to vlastne tie voľné radikály. Voľné radikály sú častice, ktorým chýba elektrón. A preto sú chemicky nestabilné a snažia sa v našom organizme získať to, čo im chýba, čiže hľadajú ten chýbajúci elektrón. Celý tento proces je reťazová reakcia. Keď sa voľný radikál naviaže na najbližšiu časticu za účelom získania chýbajúceho elektrónu, premení túto časticu tiež na voľný radikál, bohužiaľ, ktorý sa opäť snaží získať alebo nájsť ten chýbajúci elektrón. Čo to teda znamená? Počas tejto reťazovej reakcie dochádza k poškodeniu bunkových stien, proteínov a ďalších prvkov a predovšetkým sa menia naše dedičné bielkoviny DNA. Tak dochádza k oslabeniu imunitného systému, zrýchleniu starnutia buniek, doslova dá sa povedať, že chátra celé naše ľudské telo. A pôsobenie voľných radikálov nemá len negatívne účinky v našom organizme, aj keď sa všade dočítame o negatívnych účinkoch. Pravdou je, že v imunitnom systéme plnia aj veľmi dôležitú funkciu, a to je eliminácia rôznych vírusov a baktérií. Nebezpečné pre ľudský organizmus sa stanú až vtedy, ak sa ich nahromadí nadmerné množstvo. A k tomu dopomáha aj zlá životospráva, napríklad málo pohybu, zlé stravovacie návyky, stres. A prosím vás, stres to nemá. Čiže tých voľných radikálov máme neustále v tom našom organizme premnožené a vznikajú aj s bežnými fyziologickými podmienkami, napríklad ako znečistený vzduch, rôzne toxíny. Prosím vás, všade sme tomu, ten znečistený vzduch je všade, takže nie je človek, ktorý by nemal nadmerné množstvo tých voľných radikálov. Napríklad také rentgenové žiarenie pri lekárskom vyšetrení takisto zvyšuje voľné radikály. A prosím vás, elektromagnetický smog, elektromagnetické žiarenia. To sme ovplyvnení tým všade dookola. No a teraz prichádza na rad to slovo antioxidanty, a to sú vlastne tí bojovníci, ktorí vedia bojovať s tými voľnými radikálmi. A tieto antioxidanty sú molekuly v bunkách, ktoré majú schopnosť eliminovať tieto voľné radikály. Antioxidanty dokážu zabrániť práve tejto reťazovej reakcii, ktorú voľné radikály spôsobujú. Čiže rovnako ako vláknina, ktorá je potrebná, pretože čistí odpadové látky, tak takisto sú potrebné antioxidanty, pretože oni zase čistia naše bunky od týchto voľných radikálov. Takže ak ich je veľa, tak tých voľných radikálov, tak pravda, že začína oslabovať imunitný systém a môže to vyústiť až po čase, čiže nie hneď, do závažných ochorení, ako je napríklad rakovina, rôzne problémy so srdcom, čiže s celým kardiovaskulárnym srdce, cievy, rôzne respiračné ochorenia, chronické zápaly, cukrovka, Alzheimerová choroba. Takže antioxidanty si naše telo do istej miery dokáže vyprodukovať samé, ale s tým našim pribúdajúcim vekom
sa táto schopnosť samozrejme znižuje a preto je potrebné, odporúčam, a hlavne počas vírusových ochorenia tieto antioxidanty, prosím vás, už aj deti sú vystavené tomu elektromagnetickému smogu, znečistenému žiareniu, aj keď si vedia vytvárať, alebo mladý organizmus si vie vytvoriť tieto antioxidanty sám, ale pravda je taká, že tých voľných radikálov je viac ako tie antioxidanty, ktoré máme v organizme, ktoré by vedeli alebo postačovali na boj s týmito voľnými radikálmi. No a tu prichádza práve táto super potravina, tento kvercetín, je to taký prírodný pigment, ktorý patrí do tak žltý je, ktorý patrí do skupiny flavonoidov a predstavte si, tento názov sa používa od roku 1857 a je odvedený od slova quercetum, čo znamená napríklad dubový les. Je to veľmi dôležitý taký prírodný poklad, tento quercetín pre ľudské zdravie. Sú na to rôzne štúdia, pozitívne biologické aktivity v ľudskom tele vykazujú, čiže vrátanie antialergénnych, antivírusových, protizápalových, ale takú najväčšiu pozornosť sa však práve v týchto štúdiách venovala tej antioxidačnej aktivite flavonoidov. Majú schopnosť redukovať práve tieto voľné radikály, dokážu zabrániť aj ich tvorbe. Obnovujú prírodzený stav buniek, brzdia degeneratívne procesy ochranou proti následkom oxidačného stresu. A čo je dobrá správa? Práve neabsorbované flavonoidy sa vylučujú veľmi jednoduchým močom alebo stolicou ako prirodzené zvyšky potravy. Čiže sa nemusíte báť zase predávkovania. Ja hovorím, že všetko, čo je prírodné a je rozpustné vo vode, tak to jednoducho vylúčime. Tam si treba dávať pozor len pri vitamínoch alebo mastných kyselinách, ktoré sú rozpustné v tukoch. A napríklad takým je vitamín D, tam si treba dávať pozor z predávkovania, alebo napríklad pri omega-3 mastných kyselinách. Ostatné všetko môžete kľudne. Čiže potláča zápal, chráni telo pred vírusmi, mikrobiómmi a nádorovým bujnením, pôsobí ako antioxidant, potláča tvorbu karcinogénov v tele a uľahčuje ich odstraňovanie z organizmu, chráni našu pečeň, quercetín, tlmí alergické reakcie, priaznivo vplýva aj našu hormonálnu rovnováhu, čiže problémy so štítnou žľazou, menopauza a tak ďalej, pomáha pri liečbe obezity a iných metabolických poruchách, znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorení, dokáže zlepšiť zrak, pamäť, dokonca dokáže zabrániť tvorbe zubného kazu, čiže naozaj prevenčne na imunitu aj detičkám a potlačiť nežiadúce účinky niektorých napríklad chemoterapeutík. Je to účinná látka, ktorá dokáže regulovať zápal a práve tieto srdcovo-cievne ochorenia, rakovinu, a práve pretrvávajúci zápal môže spôsobiť aj alergie. Čo je to alergia? Alergia je jednoducho precitlivenosť imunitného systému na bežne sa vyskytujúcu nejakú látku v prostredí. A quercetín dokáže harmonizovať tento imunitný systém tým, že stabilizuje tie bunky, ktoré vo zvýšenej miere uvoľňujú histamín pri alergickej reakcii. Čiže naozaj je veľmi dôležitý aj pri alergiách. Vidíte, to je takisto, uvoľňuje aj ten histamín. To znamená veľmi dobré aj proti kašlu.
Takže ďalším produktom alebo ďalšou zložkou je beta-glukán v tomto produkte. Je takisto veľmi dôležitý na náš imunitný systém, zvyšuje obrany schopnosť organizmu, aby dokázal lepšie bojovať práve s tými infekciami. Takisto nás ochraňuje pred chemoterapiou alebo nejakým ožarovaním a jednoducho zlepšuje tú našu imunitnú odpoveď a znižuje riziko infekcií. Takže stimuluje aktivitu tých makrofágov, ktoré ničia patogény a pomáhajú udržiavať náš zdravý imunitný systém. Trošku viac o tom beta-glukáne by som vám povedala. Oni dokážu, tento beta-glukán dokáže pôsobiť už v tenkom čreve, kde aktivuje bunky imunitného systému, ktoré sa tam samozrejme nachádzajú, hlavne tie M bunky a Peyerové plaky. Zároveň sa beta-glukán dokáže dostať aj do lymfy, kde dokáže pôsobiť aj na ďalšie bunky imunitného systému. Čiže je to veľmi, veľmi vzácna zložka a výskumy ukazujú, že je naozaj veľmi účinný pri oslabenej imunite. Takisto môže pomáhať aj pri alergických ochoreniach, pri hojení rán, pri psychickej nepohode, srdcovo-cievne choroby, zase ako vysoký krvný tlak, vysoký cukor či tuky v krvi, obezita, takisto aj pri niektorých rakovinotvorných ochoreniach a respiračné ochorenia, herpes napríklad. A beta-glukán sa naozaj ako odporúča už aj deťom od 1 roka, čo je výhoda. Hovorím, že ja som trošku vysypala, to sa dá, že odsypete trošku, aby a ste mohli podať aj menším deťom. Na čo sa hodí? Tak predovšetkým na podporu imunity, to je v takom prvom rade, pretože ľudia, ktorí sú často chorí, tak majú obvykle respiračné problémy a nevedia sa zbaviť kašľa, tak práve beta-glukán aj u detí je veľmi dôležitý pri kašli napríklad. A aj keď máte problémy napríklad s krvným tlakom, so srdiečkom, cievnou sústavou, ak máte napríklad cukrovku, alebo máte rozkolísanú hladinu, že ten hladiny cukru stále skáče, tak aj vtedy je veľmi vhodný beta-glukán. Ak je vaša psychika ako na horskej dráhe, tak tam boli tiež výskumy a takisto veľmi dobre pôsobí na našu psychiku a najviac sa odporúča užívať ho v zime, teraz máme zimu, keď sa nachádzame ako teraz napríklad momentárne v centre respiračných ochorení. Čiže posilňuje tie makrofágy, čiže našu obrannú schopnosť organizmu voči vírusom, baktériám a patogénom. Je to prevencia pred ochoreniami práve v kombinácii s vitamínom C a je najúčinnejší, práve preto ho máme v tomto produkte a odporúča sa kľudne aj na dlhodobé užívanie, ak chceme podporiť našu imunitu. No a tu máme ďalšia echinacea, ďalší jeden taký produkt, ktorý je, by som povedala, veľmi významný v tomto produkte, alebo táto zložka je veľmi významná, pretože takisto zmierňuje infekcie horných dýchacích ciest, aj močových ciest
a dokáže predchádzať chrípkovým epidémiám, takisto zmierňuje kašel. Počúvate, kto dlhodobo kašle, tak naozaj je to veľmi dobrá podporná liečba, kto má bolesť hrdla, angínu, čiže napríklad zápal stredného ucha a rôzne zápaly v organizme. Ale poďme si trošku približiť ešte viac, lebo priniesla som vám trošku viac, alebo vám poviem viac o týchto 4 zložkách. A práve echinacea sa používa už dá sa povedať, že 1000 ročia a pochádza z Ameriky. A práve ju používali ľudia na oslabený organizmus. Niektorí archeológovia v Severnej Amerike našli stopy, kde sa práve táto echinácea vracia niekoľko 100 rokov do minulosti a vlastne jej popularita, dovtedy sa používala, jej popularita začala klesať v 19. storočí, keď sa objavili antibiotika a práve echinacea sa používala ako proti nachladnutiu a na podporu obrany schopnosti organizmu. Podporuje takisto optimálnu funkciu imunity a pred rôznymi infekciami a vírusmi môže znížiť, výskumy ukazujú, že môže znížiť vznik toho bežného prechladnutia až o 58%. A práve synergia s týmito zložkami je tak úžasná, že aj ten, kto dostal nejaký tento koronavírus a boli ho celé telo, hnačka, prichádza všetkými, sluch, chuť a tak ďalej. Táto kombinácia je veľmi úžasná. Aj prevencia ako na podporu imunity, aby ste nedostali, hovorím, vyberá ten hrotový proteín. Veľmi dobre, kto má problémy s ušami, takže aj rôzne infekcie ušné, takisto pri bolestiach zubov, tráviace ústrojenstvo, keď vás bolí hlava či hrdlo, aj vtedy je veľmi vhodná echinacea. Takisto má antioxidačné účinky, o tom sme si už povedali, čo je to antioxidant, čiže znižuje ten oxidačný stres. Takisto prispieva k stabilizácii krvného cukru, a pretože sa podieľa na rozklade tých sacharidov a reguluje tak množstvo cukru, ktoré sa dostane do našej krvi. Rôzne štúdia ukázala, veľmi dobre potláča napríklad úzkosť. Čiže mnohé antidepresíva, kto nechce, tak nech si zaobstará echináciu a takisto prispieva aj k zdraviu pokožky. Pri liečbe akné je napríklad veľmi, ale aj pri hydratácii pokožky, čiže zamedzuje tvorbe vrások. Čo je dôležité, je ešte to, že má protirakovinové účinky, na to sú tiež štúdia, že potlačuje rakovinotvorné bunky, dokonca ich dokáže usmrtiť. A táto echinacea je najúčinnejšia, tie štúdia ukazovali pri rakovine pankreasu a hrubého čreva. Ale takisto je skvelým riešením napríklad aj pri liečbe následkov z ožarovania, pretože dokáže efektívne chrániť bunky v našom krvnom obehu. Posilnenie imunity sme vraveli, veľmi dobre je práve v spojení s vitamínom C a my ho tu máme ten najlepší, najúčinnejší, čiže tráviaci trakt, močové cesty, artritída, bronchititída, plesňové a parazitné ochorenia, zápal stredného ucha, na to všetko je to dobré. Ďalšia zaujímavá zložka je nad
N-acetylcysteín a je to podpora vlastne takej tvorby glutatiónu a tento glutatión sa takisto podiela na detoxikácii organizmu a takisto pôsobí na našu imunitu, znižuje riziko infekcií práve tým, že stimuluje tú aktivitu makrofágov, ktoré ničia práve tieto patogény a pomáhajú udržiavať ten zdravý imunitný systém. Čo je to vlastne ten acetylcysteín? Je to prekurzor L-cysteínu, je to vlastne aminokyselina, ktorú si telo dokáže vytvoriť z iných aminokyselín, napríklad z metionínu alebo serínu a nachádza sa hlavne v potravinách s vysokým obsahom bielkovín, ako napríklad mäso, mliečne výrobky, vajcia a preto majú najväčší problém s nedostatkom tohto cysteínu, hlavne vegetariáni a vegáni. Vďaka nej sa vytvára spomínaný glutatión, ktorý patrí medzi najsilnejšie antioxidanty a jeho funkcia spočíva v tom, že zabraňuje poškodeniu bunkových zložiek voľnými radikálmi. Je veľmi dôležité preto pre našu imunitu, na neutralizáciu tých voľných radikálov a práve veľmi dobre hrá svoju rolu s vitamínom C a vidíte, zase sme tu, preto sme ho tam dali, pretože oni sa vedia navzájom podporovať a využívať tie biologické procesy, ktoré robia v našom organizme. A hovorí sa o tejto aminokyseline, že takisto pomáha dosiahnuť dlhovekosť, zlepšuje napríklad neplodnosť a zmierňuje riziko vzniku kardiovaskulárnych ochorení. Takisto reguluje produkciu neurotransmiterov s názvom glutamát, ktorý priamo ovplyvňuje funkciou napríklad našom mozgu, našu pamäť, aj napríklad naše správanie. A práve podávanie tohto acetylcysteínu, výrazne to ukázali už štúdie, výrazne ovplyvňuje napríklad schizofrenické stavy, zmierňuje ich negatívne dopady na správanie a taktiež pomáha zmierňovať abstinenčné príznaky ľuďom závislých napríklad na drogách. Tiež je dobrý pre ľudí, ktorí majú problémy s pamäťou a spomaluje stratu kognitívnych funkcií u ľudí s Alzheimerovou chorobou. Takisto zmierňuje príznaky respiračných ochorení, ako napríklad, a toto je veľmi dôležitá zložka pri chronickej bronchititíde, pri chronickej obštrukčnej chorobe plúc a zmierňuje celkový zápal v plúcach. Takže práve vhodné, nezabudnite aj na neplodnosť, čiže na reprodukciu, na ten náš imunitný systém, blokuje reprodukciu sezónnych chrípkových vírusov, ako napríklad H5N1, čo je nebezpečný podtyp vírusu chrípky typu A. Čiže veľmi dobré práve na tieto závažnejšie chrípky a vírusy. Čiže je to liečivo, ktorý účinkuje v prípade pandémie vírusu chrípky typu A. Takisto chrániť naše telo pred vedľajšími účinkami liekov, napríklad, a pred škodlivými látkami z vonkajšieho prostredia, ako napríklad lekári, napríklad keď podávajú
pacientom práve tento acetylcysteín pri liečbe napríklad paracetamolom, pretože paracetamol vieme, že je liek proti bolesti a teplote a práve ničí našu pečeň, naše obličky paracetamol a práve tento acetylcysteín chráni vlastne tú našu pečeň, obličky pred poškodením napríklad paracetamolom. Takisto komunikuje s ťažkými kovmi, ako olovo, ortuť, kadmium, arzén. Vieme, že ho máme všade, vo vode, dostáva sa do nášho organizmu, takže takisto chráni ten náš organizmus pred účinkami tých ťažkých kovov. Hovorila som o podpore imunity a kvôli tomu ho vlastne aj tu máme. Takisto zlepšujem naše mentálne zdravie, pozor, u ľudí s bipolárnou poruchou, schizofréniou alebo OCD, čiže obsedantno-impulzívna porucha. A niektoré štúdie preukázali pozitívny vplyv napríklad pri chronických plúcnych ochoreniach, to som hovorila, ako je cystická fibróza či bronchitidída, tým, že pomáha znížiť produkciu prebytočného hlienu v dýchacích cestách. Takisto je veľmi účinný na naše srdiečko, poškodenie srdcovej svaloviny, práve tými voľnými radikálmi často vedie k vážnym srdcovým ochoreniam, napríklad infarktu myokardu. A práve acetylcysteín je silný antioxidant, ktorý redukuje tieto voľné radikály a tým znižuje riziko vzniku týchto srdcovo-cievnych ochorení. No a máme tu kurkumu. Kurkuma je práve aj v našom produkte CGS12 a to už aj počas pandémie sme hovorili, aby ľudia, keď už nič iné, vtedy sme ešte nemali tento produkt, aby užívali CGS12, hlavne aj tí, ktorí boli očkovaní, pretože a máme ho v CGS12 v veľmi najkvalitnejšej forme, nie je jedno, aký kurkumín použijete. Musí mať aktívne a jedinečné účinky. Nie je kurkumín ako kurkumín a práve ho máme aj tu, pretože zabraňuje tvorbe krvných zrazení. A vieme, že práve tento spike proteín, tento hrotový proteín vytvára zrazeniny, takže aby sme tomu zabránili, tak práve potrebujeme dodať aj kurkumín. A je tu samozrejme zinok. Zinok zohrával veľmi dôležitú úlohu aj pri covide ešte v roku 2020. Teraz už vieme, že je potrebný nielen odolaniu tých vírusov, nielen, že je veľmi dôležitý prvok pre našu sliznicu, takže všeobecne na sliznice, takže, ale aj pre našu imunitu. Ten, kto má nedostatok zinku, tak práve znižuje počet tých imunitných buniek aj v našom týmuse. Týmus je naša detská žľaza, niektorí ju volajú aj brzlík. Tam veľmi dobrý produkt máme práve na vlastne ako keby pôsobenie na ten týmus, to je práve AG1. Náš produkt, môžete sa za tým pozrieť. A zinok je tu aj hovorí sa, že jednoducho ten náš bez zinku
sa stáva to, že sa zhoršujú sa tie autoimunitné ochorenia. Čiže práve dokáže zinok bojovať s takými patogénnymi baktériami, vírusmi, infekciami, ale takisto zinok je veľmi potrebný a je dôležité ho brať u ľudí, ktorí majú cukrovku, inzulínovú rezistenciu a samozrejme pri takých nebezpečných vírusoch, ako sú aj vírusy typu A, koronavírusy, takže aj samozrejme, aby sme zabránili rakovinotvorným bunkám. Takže máme ho tu. Potom je tu veľmi taká zvláštna zložka piknogenol. Je to extrakt z borovicovej kôry, ale nie z tej našej borovice, ale z tej francúzskej prímorskej borovice. A on práve tento piknogenol, tento extrakt z tejto borovicovej kôry, sa správa tak ako prírodný lapač voľných radikálov. Takže naozaj pôsobí na ten náš oxidačný stres. Preto som na začiatku všetko s týmto súvisí. Hej, že voľné radikály, antioxidanty a tak ďalej. Preto som na začiatku hovorila o tomto, aby ste pochopili, ako vznikajú voľné radikály, aby ste pochopili, aké dôležité sú pre nás antioxidanty, hlavne v tomto 21. storočí. Nie hádam človek, ktorý by antioxidanty nemusel doplňovať výživovými doplnkami. O tom už nehovorím, že čo sa v strave nachádza, či tam máme nejaké tie živiny, tie aktívne látky. Takže veľmi dobré napríklad aj na kĺby, veľmi dobré na udržanie zdravých tkaní v nášho oka, našej kože, a takisto na naše cievy. A práve piknogenol ako silný antioxidant, ktorý podporuje aj náš krvný obeh, hrá dôležitú úlohu pri odstraňovaní práve týchto hrotových proteínov, či už z vakcíny, či už, aj keď sme vakcínu nedostali, ale sme mali vírus, COVID vírus, tak práve odstraňuje tento spike protein aj z týchto vírusov, ktoré samozrejme ostávajú v našom organizme. Selen sa tu nachádza. Vieme, na to sú štúdie, že všeobecne ľuďom v celej Európe a na celom svete chýba selén, preto je taká nadmerná chorobnosť ľudí so štítnou žľazou. Treba si ho doplňovať práve s výživovými doplnkami, ináč do organizmu. V tej strave neviete toľko dostať, aby tá štítna žľaza fungovala správne, ale selén je potrebný aj pri imunitnej odpovedi na odstraňovanie voľných radikálov. Takisto aj selén stimuluje tvorbu protilátok, vďaka čomu lepšie prekonávame infekcie. Vy, ktorí toto, čo som rozprávala, vy, ktorí ťažko prekonávate infekcie, pretrvávajú, tak pravdepodobne máte niektorú z týchto zložiek v organizme veľmi, veľmi málo. Alebo keď aj berete výživové doplnky z týchto niečo, tak nie sú to v dostatočnom množstve, nie sú organické, nevedia sa jednoducho dostať do organizmu. To vstrebávanie živín nie je totižto jednoduché. Práve preto tu máme kyselinu humínovú, pretože ona dopomáha k tomu, aby sa to dostalo správne do nášho organizmu. Takže takisto je potrebný selén a celkovo selén normalizuje hladinu hormónov, ako je testosterón a estrogén. Vy, ktorí máte problémy či so zvýšeným testosterónom, alebo zníženým, alebo so zvýšeným estrogénom, alebo zníženým, určite máte, alebo dá sa povedať skôr, nemáte vôbec v organizme selén. Ďalej je tu D3 vitamín,
a je to vlastne cholekarciferol, ktorý je jednou, my ho máme aj zvlášť v produkte DK5, tam je v spojení s káčkom, ale pridaný je aj tu. Vitamín D hrá dôležitú úlohu pri rôznych fyziologických funkciách a je ich naozaj neúrekom, nejdem ich teraz menovať, či už sú to zuby, kosti, svaly, tak na to je potrebný a tu takisto platí ako pri seléne, napríklad, že ľudia celosvetovo trpia nedostatkom vitamínu D, ktorý potrebujeme k normálnemu fungovaniu imunitného systému. A komu ho odporúčame, tak hlavne pre ľudí, prevenčne by som povedala pre ľudí, ktorí žijú taký stresový život, to nie, ja sa pýtam dneska, na posilnenie imunitného systému. Ten, kto pociťuje stále únavu, čiže dokáže práve znižovať tú únavu. Ako doplnok pri liečbe post-covidových problémoch, pri covide, pri rôznych vírusových infekciách a samozrejme pre starších je to dospelých, je to veľmi dobré na obranyschopnosť organizmu. A trošku sa povenujme, tento produkt totiž ako prišiel COVID, tak samozrejme lekári, výskumníci nielen u nás, ale celosvetovo sa začali zaoberať týmto spike proteínom, týmto hrotovým proteínom, ktorý sa nachádza aj v tom víruse. A áno, aj v tých vakcínach bohužiaľ ten spike proteín mal ostať v mieste spichu a jednoducho blúdi v našom organizme, stala sa niekde chybička. Práve preto musíme s ním bojovať a potrebujeme tento spike proteín neutralizovať. Prečo je taký nebezpečný? Pretože je to proteín vlastne, ale ktorý je veľmi lepkavý. A práve sa nachádzajú tieto lepkavé proteíny na tom vonkajšom povrchu vírusov a jednoducho oni sa tam tak ako prisajú, prilepia a jednoducho vstrelia tam taký genetický materiál do tej bunky, že sa začnú množiť. To ste už počuli, že jednoducho. A potom množia sa a oni vedia zaútočiť aj na to miesto, ktoré máte najslabšie. Čiže ten, kto má problémy so srdcom, ešte vsuší sa srdce, kto má problémy s cukrovkou a tak ďalej. Vznikajú mnoho iných nových chorôb zrazu, ktoré ste predtým nemali. Čiže oni v tele nášho organizmu spôsobujú problémy, už samotné aj tie spike proteíny bez ohľadu na to, či sa tam dostali ako vakcína alebo ako vírus. A takýmto problémom môže byť napríklad zápal alebo tvorba krvných zrazenín. Spôsobuje poškodenie vo všetkých tkanivách, kde sa môže hromadiť. A práve tieto reakcie môžu spustiť aj spike proteíny už napríklad aj mŕtvych vírusov. Už dávno nemáte, vírus zomrel, ale môže cirkulovať v tele v dôsledku napríklad očkovania, ale môže cirkulovať aj v dôsledku prekonania práve tejto infekcie, tohto vírusu. A presne týmto spôsobom poškodzuje bunky a tkanivá. A aké účinné látky dokážu neutralizovať tieto spike proteíny, čiže vakcína sa dáva do súvislosti, presne už som spomínala, s tými vedľajšími účinkami, ako aj zápal plúc, myokarditida, krvné zrazeniny. A najlepšie, čo môžete urobiť, je očistiť váš organizmus po očkovaní, ale aj po prekonaní infekcie. Lekári vyvinuli látky, ktoré inhibujú a neutralizujú práve tieto hrotové proteíny.
Bolo vymenovaných viac ako 20 ináč účinných látok a najdôležitejšie z nich sú práve vitamín C, ktorý tu máme, vitamín D, kvercetín, acetylcystín, zinok a práve tieto látky, tieto zložky, ktoré sú práve v tomto produkte a práve synergia týchto zložiek, týchto látok je taká významná, je účinná, je jedinečná, nemusíte nič zvlášť kupovať, nemusíte sa starať o množstvo, lebo viete, že tu je to v jednej kapsulke. Čiže práve pomocou tohto produktu dokážete zabrániť tej prilnavosti tých spike proteínov. Okrem toho, ak vám chcem poradiť, veľmi dobre napríklad účinkuje aj feniklový čaj, list napríklad z lúky čiernej, ľubovníkový čaj, badián a extrakt z listov púpavy. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja si myslím, že je to dosť dôležitý produkt, aj ako prevencia, aj ako už pri vzniknutých vírusových ochoreniach. A ja si nemyslím, že je tu na svete človek, ktorý by neprekonal vírus COVID alebo nejaký koronavírus, takže určite je to aj pre vás. Ja som veľmi nadšená z tohto produktu, že že dokážeme pomôcť tisícom a tisícom ľuďom na tomto svete. Majte krásny deň a buďte zdraví. Veľa zdravia prajem.